Classic Nutrition. Na telefónnej linke má Mariana Čambala, ja pripomeniem. V tomto týždni Marian Čambal dostal zaujímavú ponuku od spoločnosti Amix. To znamená, že už je členom Amix týmu. A ako člen Amix týmu nastúpi v piatok do auta, príde do Žiliny a v Žiline bude mať seminár spoločne s Milanom Šátkom. My sme sa bavili, Marian, o tom, že tú jarnú súťažnú sezónu zhodnotíme v samostatnom rozhovore. Poďme hovoriť o Amixe. Spokojný, že? Maximálne spokojný. Ľudia sa ma pýtali, že prečo si z Amixu sa nespojil skôr. Ja som im vysvetľoval, že ty si mal zmluvu so starým sponzorom a aj kvôli tomu si dal tomu starému sponzorovi nejakú ochranu lehotu, aby vlastne stiahol všetky svoje fotografie s tebou zo všetkých fitness center, z médií, práve kvôli tomu, aby si bol v úvodzovkách čistý pred novým sponzorom. Presne ako hovoríš, aby to bolo korektné a z mojej strany, takže spravili sme to takto. Ja som po Toronte napísal, že ak sa budeš pripravať na nejakú súťaž, na profi súťaž, tak len v súvislosti a v spojení s nejakým silným sponzorom, znamená to, že budeš súťažiť ďalej, tak? Ja ti len pripomeniem, že v Toronte prvé reakcie po zídení z podia boli trošku iné. Rozobrali sme to tam a vlastne shodli sme sa na tom, čo si aj povedal, že pokiaľ sa nájde nejaký silný partner, silný sponzor, tak nemá význam ďalej pokračovať. Našťastie ten partner sa našiel v firme Amix, za čo som nesmierne vďačný. Takže pokračujeme ďalej. Vieš čo, na jednej strane mám radosť, na druhej strane som smutný z toho dôvodu, že už som chcel mať pokoj od teba kvôli tomu, že tak vieš, je to zodpovednosť. Je to zodpovednosť, viem, že zle som to domyslel, čo sa týka toho preletu do Toronta. V tom Toronte to nebolo také, jak sme si predstavovali, aj kvôli tomu, že mali sme tam problémy s tou stravou. Ty si sa prispôsoboval mne, ja som sa vrátil z Európy neskoro, ja som nemohol skôr letieť, čiže vlastne máme zase nejakú skúsenosť. Ale pravda ja je, si myslím, že tam sme to rozobrali, vlastne našli sme tie chyby, ktoré sa spravili, už len sa vystria toho pri tých letoch, buď do Ameriky, alebo nekam inom. No a hlavné je, že som zrobil z toho zápis, aby sme na to nezabudli. Tak. To znamená, zápis mám na nástenke a stále na ňo pozerám, aby som vedel, že kde sme urobili chybu. Trošku náladu nám potom Toronte vylepšila Olympia, tak? Neviem teraz, ako myslíš Olympia. Amatérska Olympia. Amatérska Olympia nám vylepšila veľmi náladu. Samozrejme, bol som veľmi rád, že to dopadlo tak, ako dopadlo. No škoda tej profi karty, no bolo to kúsok. Ja som hovoril, že diváci vôbec nebudú vnímať to Toronto ako nejaký obrovský neúspech. Pre nich to je jedno, či to sú Slováci alebo Češi, budeš stále hviezda. Aký si ty mal pocit z tých divákov, vlastne z tých ľudí, ktorí sa objavili na amatérskej Olympii v Prahe? No, mal si pravdu, nikto to vlastne nejako nebral, to Toronto ako nejaký neúspech a všetci pozerali na to, že aká bola dobrá forma, či už v Anglicku alebo v Žiline a aký sa tam spravil ten progres od amatérov tým profíkom, takže veľmi tí ľudia boli takí otvorení, priateľskí, čiže veľmi dobre sa k nám správali, musím povedať celkovo na tej Olympii už tým, že asi, že sme pripravovali toho Milana. Či už to bola, neviem, ochranka, už ani neviem, kto všetko, ste všade nás púšťali úplne ako bez problému. Fandili tomu Milanovi, proste pýtali sa na prípravu, informovali sa na to. Bolo to veľmi pekné. Ja som na tom backstage bol málo kedy, bol som tam myslím, že dvakrát alebo trikrát. Ja som fotil, všetko som posielal, kade, tade, všelikade. Ale mal som taký dojem, že keď som sa niekde objavil spoločne s tebou, tak tí ľudia tak na nás pozerali a nevedeli, čo si majú o nás myslieť. Pre nich zrejme asi najväčšie prekvapenie bolo to, že my Slováci sme pripravili Čecha, aktuálne najlepšieho Čecha na amatérskej scéne. Čo povieš? Áno, áno, presne, ako bolo to pre nich prekvapením a nemyslím si, že len pre nich. Čo povieš na Milana? Mne sa Milan veľmi páčil na tej súťaži, akým spôsobom tú súťaž zvládal. Ale potom sa mi veľmi páčilo aj spôsob, akým komunikoval a vlastne aj komunikuje teraz po súťaži. Nemám nejaké výhrady, vlastne myslím si, že bolo dobré, že som s ním bol vzadu. Bolo to veľmi dobré. Pretože mal tam stále také nejaké pokušenie
niečo si zobnúť. Takže bolo to na to dobré aj. A myslím si, že celkovo na to povzbudenie pred tým pretekmi a tá forma sa mi stala na to finále oveľa lepšia. Myslím si, že to vyšlo tak, ako sme chceli. Vlastne semifinále bolo úplne v pohode a s tým, že sa tá váha ešte trošku stiahla, vysušilo sa to, tak bolo to super. Tak máme nejaké skúsenosti, ktoré sme si nazbierali do košíka počas tých 9-10 rokov, čo spolupracujeme. Vlastne ty si stále súťažil v dvoch dňoch. To znamená, systém semifinále, finále máme nejakým spôsobom vyskúšaný. Ale aj napriek tomu, keď Milan nastúpil na superfinále, to bolo v sobotu, tak tí českí fotografi, ktorí sedeli vedľa mňa, tak na mňa pozerali a každý mi hovorí, to čo ste s ním zrobili? Tak prezradíme, čo sme s ním zrobili, či nie? Tak ja si myslím, že treba si na nejaké tajomstvo v rukave, takže zatiaľ nie. No, pýtali sa ma aj ľudia, ktorí sa chystajú prísť na semináre. Ja pripomeniem, seminár najbližší nás čaká v Žiline, to bude v piatok. A potom v júni, myslím, že 19. a 20. nás čaká Bratislava a Košice. A už teraz viem, že semináre budú aj na východnom Slovensku v auguste. Zatiaľ nepoviem kde, ale už to riešime. Pýtali sa ma, že či fakt prezradíme všetko, čo sa týka tej prípravy. No, ja by som si takisto nechal nejaké tajomstvo. Tak tí ľudia si musia uvedomiť aj to, že veľmi veľa závisí na tom, že aké má človek skúsenosti s tým pripravovaním toho pretekára daného a vie odhadnúť tú formu, v akom stave sa nachádza ten človek a čo je ešte možné z neho vyždímať. Na to sa nedá dať nejaký recept, alebo to je proste ten daný moment, alebo v ten daný čas, ako vyzerá a čo treba spraviť. Takže ťažko povedať nejaký recept na prípravu, ktorý by platil na každého. Máš dojem, že Čambal ako tréner stúpol na cene po amatérskej olympii? Neviem, ťažko povedať. Ako bolo to dosť namáhavé aj pre mňa, kvôli tomu, že chystal som sa sám a vlastne pripravoval som nejakých ľudí, takže bolo to dosť ťažké. Myslím si, že pokiaľ pôjdeme na jar, tak nechcem pripravovať na jar určite nikoho kvôli tomu, aby som zvládal tú prípravu lepšie. Vlastne mal by som viacej pohody. No, na jar nebudeme chystať nikoho, lebo Šadek skončil. Sme vrali, že len do Olympie a potom nechceme ho vidieť tých 9 mesiacov. Keď počítam na prstok, tak jar je v pohode, žiaden problém. No jasné, len hovorím, že nechcem to nejako špičkovať v tomto, že sa pripravovať niekoho. Dobre, rozumiem. Pre mňa osobne bolo veľmi fajn, že sme boli na ňo dvaja. Bolo to také iné, ako keď sme boli len my dvaja, čo sa týka tvojej formy, kvôli tomu, že tam to bolo takisto o nejakej debate, diskusii, ale v podstate nemal som s kým to odborne nejakým spôsobom skonzultovať. V prípade Šatka to bolo... No, nikto sa na mňa nemal ako pozerať, vieš, to je celé o tom, že ja sa na Milana pozriem a poviem ti svoj názor. Väčšinou tie názory vlastne máme rovnaké. No na 99% určite. Takže to bol aj Milan dosť prekvapený, že sa tak zhodujeme a v mojom prípade vlastne musel som tak nejak áno, nie, ťažko povedať, lebo každý deň sa vidím, je to iné. No pýtajú sa ma, že či Šadek je posledný zverne z projektu Kopček Čambal, alebo Čambal Kopček, ja stále teba mám na prvé miesto kvôli tomu, že podľa abecedného postupu C-čko je pred K-čkom, takže Čambal Kopček. Keby prišiel niekto zaujímavý, samozrejme, komu sa oplatí venovať, vieš si predstaviť, že by sme si ho zobrali jak dvojica pod patronát? Určite áno, len zase je to od daného človeka, proste aj od toho prístupu, aj od toho chovania a samozrejme, čo sa dá ešte z neho dostať na to pódium. Proste musí mať nejakú perspektívu ten človek. No, ja už na Slovensku vidím jedného, čo by sa mu oplatilo nejakým spôsobom pomôcť, ale to si necháme opäť pre seba. Napadla ma posledná otázka, kvôli tomu, že ja chcem, aby tí ľudia prišli na seminár. Nebudeme rozprávať samozrejme o všetkom teraz, práve kvôli tomu, že na seminári sa môžu dozvedieť od teba, od Milana Šatka, keď budú mať otázky aj na mňa, tak odo mňa ďaleko viac. Amix Advanced Nutrition presents Monster Whey Protein.
benefits. Recommended use. Monster Whey Protein. Only in Amex.